Spoluorganizátor festivalu Pavel Petráš mladší potvrdil, že aj tento raz stvorili umelci témy podľa vlastného uváženia. Usporiadatelia sympózia im poskytli akurát geotermálnu vodu, ktorá svojou vitalitou ovplyvňuje nielen fyzické, ale aj duševné schopnosti výtvarníkov. Nepracovali iba s drevom, ako doteraz. Sa nám tam rysuje presah do kameňa a iných materiálov. A nie je to len o sochárstve, je to aj o maľbe a iných disciplínach. Je to také multimediálne sympózium. Minulý rok sme mali zastúpenie z 3 štátov, teraz máme 5 štátov. Jedinečné prostredie sa stáva pre citlivého a vnímavého výtvarníka možnosťou prejaviť sa vlastnou originálnou výtvarnou rečou. Tak, aby svojím srdcem darovali to všetko, to, čo oni chceli povedať našim návštevníkom, našim ľuďom. To je svoju lásku, svoje srdce, svoju človečnosť a veľa tepla, ktoré oni dali v tom, to, čo oni robili za 10 dní. Sem som prišla spraviť do dreva takú vec, ktorá sa nazýva vymedzenie priestoru. A je to vlastne o takej skladbe blokov, častíc, ktorými sa buduje priestor. A má to byť taká paralela k budovaniu priestoru svojho, ako takého okolo seba a ľudí. No a bude vlastne odlievať formy z odštepených kmeňov z dreva a vlastne vytvárať ako keby také dvojčatá tým blokom. Bude to také kopírovanie tej formy. Przyjechałem z Częstochowy. Jestem tu już po raz drugi. Jest bardzo miło. Moją obecnou témou je dúha, lebo dúha spája v sebe 4 základné elementy existencie života na tejto modrej planéte. Slnko, voda, vzduch a zem. To je základ života a v dúhe sa tento základ objavuje farebne, že je tam to farebné spektrum. No a to farebné spektrum ja sa snažím dať do týchto mojich skulptúr. Použil som klasický motív muža a ženy. Myslím, že by to bolo vhodné to nazvať ako stretnutie, alebo nejak tak podobne. V prvom rade je tu tá liečivá voda, pre ktorú sa tu asi tí Kelti nejak zastavili, prečo tu žili. Prichodia ľudia, oni majú čo pozrieť a majú to čom porazmyslieť, podebatovať, porozprávať sa. Nie len o tom, že kde vojna, kde parlament, kde deputáti a tak ďalej a tak ďalej. Obyčajný, normálny život, láska. Na tom stojí celý svet. Na vernisáži prevzalo všetkých 12 výtvarníkov diplomy. V Bešeňovej už teraz pripravujú budúci ročník sympózia. Budúci rok čakáme okolo 20-25 sochárov, už prídu aj z Argentíny, potvrdili nám, prídu aj z Kanady, prídu aj Rusi. Ja chcem zavolať aj našich Gruzincov, že oni tiež prišli tu sochári. Laco Ámor, televízia Liptov.